Vítam vás v 166. kole rondokvizu. Čo váži len 1,4 kg? Mozog. Najslabší parfém. Najslabší parfém je kolínska voda. S raketou sa nehrá. Baseball, tam je pálka. Kto je na obrázku? Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence. Ktorá krajina nepatrí do OPECu? Španielsko. Tetrapod 4. Bohumil Hrabal v Prahe. Ako sa nazýva najväčšie mesto Austrálie? Sydney. Proton je kladný náboj. Kus kostnice. Hlavné mesto štátu. Vymeniť otázku. Povedu. Tam je muzika. Odkladivo. Dal by som Grécko alebo Škótsko z tých dvoch. Tak dáme Škótsko. Iron Maiden. Že by až 73, 75. Adam a Eva, alebo Boží rod. Najobľúbenejší strom, smrek. Zo severu karibské čierne jadranské ďaleko rudé černé čierne som začítal červené bože červené je tam pri Egypte Česká republika 93 Merkur to štátu s touto vlajkou Monrovia. Asi to bude Líbia. Modré. Viera o viacero bohov. Labe. Česká republika. Kozoroch. Capricornus. Vír budismu, Buda. To je teória veľkého tresku. Španielsko, židovské. Lívia. Lívia. Berílium BE.
otázky. Takže fialový kvet bude 6. Zelený bude 2. Tam máme 8, 2 je 16, zostáva 24, oranžový 12. 12 plus fialový 18 a plus 3, 6, 9. 18 plus 9 zelených. 18 plus 18 je 26. Ak som to správne spočítal. Elvis Costello. Mám gitaru. Zásuvku, takže táto je pokazená, takže 3 a 4 je 7 a 2 je 9, pretože jedna musí odpadnúť 9. Toto vyzerá byť Nemecko alebo Spojené kráľovstvo. Nemecko. Dva životy. Potravina na obrázku. Paprika, pastinak. Čakanka. Čakanka, posledný život. Biele. Entuziasmus, nadšenie. Dokonca.